slovenského futbalového svetu, pán Alexander Schmidt. Samozrejme, nemenej srdečne vo všetci, vítame aj vás, vážení diváci, a na nasledujúce chvíle želáme príjemnú strašně, už se střešili za to. Kurva, on ti hlavičku je dobrý, že ti padne. Pána, boha, to snad není pravda. Toto možné. Čo mu? Čo mu? Čo mu hlavičku? A čo nevidíš, ty?
Čo? Čo mu robil? On hlavičku jebe, čo mu jebe? Aj ten trenérka aj vám jebe. A to nie je normálne, on ti hlavičku a on... Nového kola ročníka Typos, tretia liga, zápas